Už môžem? Je skoro ráno, ešte tu nikto nie je. Z huby sa mi parí. Ešte raz. No, tak akože čauko, vítajte všetci na dnešnom otvore. Mal sa ísť už niekoho niečo pýtať? Ste tu všetci? Akože, nie, to musím najprv, ešte otázky nejaké si musím pripraviť, vieš? Ty, poď sem. Vidím, že si fest dobre nastajlovaný. Môžem sa spýtať, aká je to značka toho tvojho krásneho sačka? Čo máš na sebe? Wow, ja čítam tu nejaký nápis na tvojom tričke, je to veľmi úžasné. Môžeš nám to prečítať? Nie. Ale slečna, čo sa tu tak rozčulujete? Môžete nám povedať, čo sa stalo? Tak akože chápete, raz za rok ide do otvorených dverí a zrazu tu na záchodov máme toaletný papier, mydlo a uteráky a my chudáci študenti to čo? Máme ako sa utierať do rúk, alebo čo to má byť toto? Akože dobre? A to ste ako slečna vážená zistili moja? No tak som tam asi bola, cica. My tu máme mydlo, my tu máme utierák, toto som nezažila za 3 roky. To nič. My tu máme toaletný papier, síce recyklovaný 16 krát, ale máme. A čo? Ako k tomu prídu slušní študenti? Veď ja som tu, viete, čo som minula v Reckovi a čo som si musela ruky umývať toľkokrát? Ja už nemám... Slečna, moment, ale my máme takú kuloárnu informáciu, že vy ste minule odtiaľto jeden toaletný papier zobrali. Ale aký, veď tu žiadny nie je teraz náhodou. Ale prepáčte teraz, sú tu 2. Poďte si jeden vy, jeden ja. Čo? Poďte. Dohodneme sa? Tak, jasné. Dobre, tak poď. Tak, slečna, je to veľmi úžasný deň. Čo vy na to hovoríte? Čiže si myslím, áno, je to tak, ako kolegyňa, áno. No. Haló, kameraman, stajem tuto na mňa očko, prosím ťa. No. Takže... Nemáme WC papier pre teba. Dobre, rozdelím sa, pol na pol z jedného. Spokojne. Jedna vrstva WC papiera. Pohode. To je úplne nádherná táto modrá tu kocečka vnútri v tom pisoári. To je, odpadávam z toho. Fuj, chytila som sa toho. Dobre. Pozor, nech ti tu. Máš tu dobre? Poď sem. Mám už hovoriť niečo? A čo mám o ňom povedať? Viem. Ježiš, ale to bude zle. Prečo? Vlastne taký zážitok. Môžem hovoriť už? Až keď nabehne teda skôr. Dobre. Lepšie? Myslíš, že ti to tak bude dať? Ja nič moc ako, ale... Mám zaklopať? Stojíme pred kabinetom pána Cisára, ktorý je technikom na našej... No, ste ma načapali spolu s Lolitkou, pretože sme obidve potrebovali cikať. Zaujímalo nás, prečo je tu WC papier a mydlo, keď inokedy to tu nebýva. To je otázka. Ideme to zistiť. Máme tu návštevničku. Ahoj. Ako si spokojná s týmito WC, čo tu máme? Ešte som ich nevidela. Idem prvýkrát. Prvýkrát? Ako je to možné? No, chodím cikať na priváte. Slečna? Áno. Dobrý deň.
Vyzeráte veľmi dobre. Smiem sa spýtať, či vás takto obliekla vaša mamička alebo váš priateľ? Tak to som sa obliekla sama, pretože od vtedy, ako som sa naučila šnurovať si topánky, tak ja sa viem aj obliecť sama. Veľmi kvalitné. A môžem sa, slečna, dopočuli sme sa, že chodíte na fakultu masmediálnej komunikácie. Čo je na tom pravda? Tak už to mne vedia, o mne sa už vie. Áno, je to pravda a neviem si to vynachváliť. Proste toto je tak kvalitná škola, že sem proste by mal študovať, u nás by mal študovať každý. Vy to vidíte na mne. A na vás. Ste taká hviezda. Tak ešte sa vás takto spýtam, slečna, nebudem vás dlho zdržiavať. Aj tu máte nejakú akože povinnosť? Ale tak áno, prosím vás, takýmto fejsom, aby mi niečo nedali. Akože prepáčte, som umývať záchody, alebo tak. Áno, takže v dnešnom dni, či vlastne dnes ja tu prezentujem katedru masmediálnej komunikácie a katedru právnych a humanitných vied, tak sa na ne príďte pozrieť. Ale no ďakujeme, to bola slečna Slávka, ako sme sa dopočuli. Máme z našich informácií v kulároch sa šuška. Tak o mne už naozaj všetci vedia, to je strašné. Dobre, ďakujem. Ešte si vás odchytíme. Ešte raz? No, prosím, počúvam. Môžem dostať podpis? Jasné. Si môj veľký dom. Mami, ahoj, mami. No, kam? Na podprsenku. Máte podprsenku? Dnes nie. A to je neuveriteľné. Nie, slečna, vy počkajte, s vami spravíme rozhovor. Takže podpis. Bránkovi. Ešte raz? Čože? Chce sa podpísať? Samozrejme. Vynikajúce, páči sa. Tiež Bránkovi. Čo toto? Môžem sa spýtať, aká je to značka pera? Crystal Medium Gel. Crystal Medium. Tak, vážení a milí, koho by sme ešte od toto?